Našimi zariadeniami označíte čokoľvek. Spoločnosť Techmark oslavuje 25 rokov na trhu. Nájdete nás nielen na Slovensku, ale aj v Rumunsku a Českej republike. Zaoberáme sa technickým značením. V našom portfóliu nájdete lasery, kontinuálny inkjet, aplikátor etikiet a mnoho ďalších zariadení. Technológiu využívame od najvýznamnejších anglických a nemeckých dodávateľov. Predstavujem vám novinku, tlačiareň na kontinuálny inkjet Lynx 8940 Spectrum s vyšším stupňom ochrany voči prachu a vode IP65. Navrhneme vám komplexné riešenie automatizácie a jednoúčelových zariadení. Nevyhnutnou súčasťou je samozrejme autorizovaný a pozáručný servis 24 hodín denne, 7 dní v týždni.